Budeme postupovať systematicky. Systematicky. To znamená, že budeme hlasovať, klásť otázky, predkladať pozmeňujúce návrhy systematicky podľa plánu, ktorý máme. Lebo máme plán, máme program, na rozdiel od mnohých iných strán. A podľa toho budeme postupovať. Zajtra nenavrhneme reformy, ktoré tu dnes prediskutujeme pri proseku. Nie takto. Podľa nášho plánu, čiže systematicky. Po druhé, budeme strážiť peniaze ľudí. Budeme ich strážiť. Lucia v konkrétnych prípadoch a Miro tiež a takisto Alino Barani, ktorý dnes neprišiel a ja sa sústredujem na tie systémové veci. Budeme strážiť peniaze ľudí. Sme spoľahlivá pravicová strana. Spoľahlivá pravicová strana. Takých nie je veľa, dokonca je tu iba jedna. A sme stopovateľní. Sme stopovateľní. My sme neprišli, ani my traja, ani naša strana, neprišli minulý mesiac. Nezaložíme tú stranu budúci mesiac. My sme tu ako jednotlivci desiatky rokov. Môžete si vystupovať, čo sme hovorili pred rokom, pred dvoma, pred desiatimi, pred dvadsiatimi. Môžete si to všetci vystupovať. A posledné S je, že Slovensko je krajina, v ktorej si pýtame mandát, je to krajina, ktorej záujmy budeme obhajovať a je to krajina, z ktorej ani my nikam neodchádzame.